vplyv. Teraz však na povrch vyplávali podrobnosti, ako mal doping vyzerať v praxi. So štátom podporovaného malo profitovať viac ako 1000 ruských športovcov. Medzi nimi mali byť aj medailisti z posledných olympiád. Toto tvrdí správa Svetovej dopingovej agentúry pod vedením Richarda McLarena. Dnes v Londýne. No, to sú vážne veci a najvyššie podľa správy malo ísť o my. U srdcima, ali ima nešto i u tome da se za Božiši poklanja. Práve sa mal dopingový program zameriavať na zisk čo najviac medailí na veľkých podujatiach vrátane olympiád. Zo správy vyplýva, že viac ako 1000 ruských športovcov má... že sa malo manipulovať s odobranými vzorkami ruských olympijských medailistov. Ako uvádza BBC, tak športovci nemali konať na základe vlastného rozhodnutia, ale boli zaradení do celého dopingového programu.